Hudba pre mňa bola dlho taká, neviem ani ako to nazvať, taký sen. Ja som strašne pozerala Superstar a všetky tieto blbosti a strašne som túžila byť speváčkou, ale vlastne ja som nad tým rozmýšľala, že ja som sa najviac asi venovala športu na škole, keď som bola mladšia a potom vlastne som zistila, že existuje taká vec, že kompozícia, že môžem si sama písať hudbu, vytvárať hudbu a potom som sa dostala aj k softvéru a to mi úplne zmenilo pohľad, že vlastne nemusím sa snažiť byť nejakou úžasnou spevačkou, ale môžem robiť zvuky a môžem s nimi narábať a ešte potom tak hlbšie na škole som zistila, že potom môžem aj vlastne tak pochopiť viac aj seba cez to, čo robím a svet a hej, takže tak. No, poviem pravdu, že ja som veľa hudby nepočúvala, až kým som nezačala sa stretávať s mojím už manželom, ktorý mi tak otvoril oči, že existuje iná hudba ako vo funk rádiu. Ja som úplne akože klasicky táto generácia, no shame. A hej, tak som tak začala, najskôr som počúvala to, čo on počúval a potom som tak začala skúmať tak iné veci a myslím, že to je niečo, čo človek, neviem, skôr či neskôr objaví, ale to je úplne iný pohľad na hudbu, že takáto trpezlivosť, takéto pochopenie, snažiť sa pochopiť, čo ten autor sa snažil urobiť, lebo myslím, že tá hudba, tá naozaj popová, tá čartová teda, je fajn a môže byť tiež taká, ale myslím, že ja som to tak nevnímala, že sa to dá takto aj hlbšie vnímať a keď som išla do Londýna a chcela som sa dostať na túto školu, tak som veľmi rýchlo zistila, že sa nedostanem, ak sa nezačnem učiť naozaj vyrábať hudbu. Tak som mala pomoc od spolubývajúcich, ktorí tiež boli, jeden z nich bol hudobník, požičal mi mikrofón, tak som sa snažila a zistila som, že hej, čo sa mi páči, ale to bolo veľmi dlho som sa s tým trápila, takže ešte sa aj trápim, takže by som nepovedala, že je to ešte tam, kde to má byť. Ak by sme žánrovali, tak asi taký experimentál, folk, elektronika, neviem, niečo také. Ale myslím, že kebyže to mám vysvetliť tak jednoducho, tak asi je to také skúmanie toho, že som Maďarka na Slovensku, ktorá chodila do anglickej školy a nechápe, že čo sa stalo. A ledva už tú maďarčinu, akože to maďarčinou hovorí a po slovensky celkom v pohode a po anglicky aj zo spánku kľudne. Takže skúmam to a tak snažím sa asi aj nejaké také z detstva, nejaké také folklórne aspekty. Moji rodičia tancovali folklór celý život, takže to tiež snažím sa komponovať a hej, ja si častokrát myslím, že moja hudba nie je až taká divná, ale myslím, že je dosť divná.
páčia veci, ktoré majú zaujímavé pohľady, neviem, aké iné slovo by som použila, také pohľady na používanie vokálov, či už úplne akusticky, alebo vlastne bol to jeden album od takej poľskej dievčiny, ktorá bola v jaskyni a tam spievala, nahrala to a to sa vydalo a to bolo krásne, alebo takéto veci ma zaujímajú, že vlastne ten hlas ma strašne zaujíma. Chcela by som s tým viac robiť tiež, takže to sú také veci, ktoré ja počúvam, ale potom, keď šoferujem, tak počúvam také Sophie a to, čo má tak poriadne na dupe. Album bude vlastne moja diplomovka, ktorá bola o tom, priamo o tom skúmaní mojej identity cez tieto 3 jazyky, ktorými hovorím. A počas tej diplomovky sme s mojou sestrou vytvorili vizuály. Obidve sme veľmi veľké vizuálne amatérky. Ona menej ako ja, ale tak sme nahrávali na slovensko-maďarských hraniciach, tam na poli sme nahrávali rôzne také vizuály a potom sme to dali dokopy a teraz to taká Ruska vlastne na tom pracovala, Elina Bolšenková, a ona vlastne to dala dokopy na tento live set, to bude super, ale na albume budú to skladby, no, ale mám super collaborators, ako sa to povie? Mám super spolupracovníkov, ktorí sú úžasní a veľmi šikovní a ja som veľká fanúšička ich hudby, vlastne môžem aj povedať. Jeden z nich je Dialect, vlastne Andy PM Hunt. On teraz vydal album na Revenge International a druhý je duo Long Dart. Potom tam mám takú kamošku, ktorá chodila tiež na tú školu Slovenka, Dáška Bulíková. Ona mi požičala jej hlas troška. A ešte mám čelistku Hoda Jahanpur. Ona je moja kamarátka tiež a ona mi nahrala trocha čela. Takže album bude skôr taký pesničkový. Myslím, že potom už to bude menej pesničkové v budúcnosti. Uvidíme, neviem. No, takže tak. Buď si toho schopný, alebo nie. Ja ti nemôžem doživotne vravieť. Vravieť všetko, lebo utečieš do inej krajiny. Do inej krajiny. Či pandémia niečo zmenila, nejaký pohľad? Myslím, že akože mne osobne v mojej tvorbe nie, ale tak každému to dalo nejakú inú perspektívu, že ako by chcel žiť, ako by chcel tráviť život a myslím, že mne to len priblížilo to, že by som chcela čo najviac žiť tak lokálne a nemusieť stále odchádzať a stále byť v pohybe
a snažiť sa pozerať sa okolo seba, že čo tu naozaj je, lebo naozaj je tu toho veľa.